chybu Šakvorodcov, nebol to gól nakoniec. Budeme pokračovať v rámci predĺženia. Pomerne jasné gesto hlavného arbitra. Za bránou Romana Petríka s veľkým šťastím. Žiar nad Hronom teraz prežíva v presilovej hre Viktor Šakvorodcov. To spravil Lukáškovo. Zmena smeru. Tvoril si priestor. A mohol rozhodnúť tento duel. To sa nedeje. Žiar nad Hronom vyslal hľadovú plochu, ale 4 korčuliarov proti Topolčanom. No a tu je absolútne jasné, o čo sa snažia. A teda rozhodnúť ten zápas už v predĺžení. A nie. V rámci samostatných nájazdov Martin Jakubek. A malá presilová hra pre žiarských hokejistov. Martin Jakubek. Prihrávka za bránu, ešte 40 sekúnd. Má Žiar nad Hronom na to, aby sa im podarilo to, čo sa snažia, samozrejme ideálne nestratiť puk. By mohol byť konečný rezultát to duely. A rozhodol by gól do prázdnej brány. Viktor Fekiač, Martin Jakubek, títo dvaja si vymenili pozíciu. Rajs nedostáva presnú prihrávku. Ale tá výhoda o jedného korčuliara Citrom Topolčianským je znateľná. Tu je ale príležitosť zakončiť do prázdnej brány a to sa podarilo. Oleksandr Plokotník rozhoduje tento duel gólom do prázdnej brány. Labank, po ktorom siahol Jirguš Bača, nebol úspešný. A nejaký ten bod sa nám ujde aj hokejistom Žiaru nad Hronom. Polčany majú ale jeden k dobru. Po tejto strate Oleksandr Plokotník rýchlo zareagoval z vlastného pásma. Zakončuje presne na bránu súpera. No a Topolčany nám na domácom ľade víťazia. Možno nie.